Doba je rýchla a každý potrebuje instantné riešenia. Ale veľakrát práve pri tých zdravotných ťažkostiach takýchto chronických instantné riešenia nefungujú a preto treba komplexné riešenia. To znamená aj životný štýl, aj strava. Čiže treba sa aj hýbať na dennej báze, treba mať dostatok spánku a treba dbať na stravovanie. Fokus číslo 1 je dostatok vlákniny, na druhom mieste denná dávka probiotickej potraviny, na treťom mieste pestrosť. Pestrosť znamená minimálne 30 druhov rastlinných potravín týždenne. Ono to znie ako nejaké vysoké číslo, ale keď si zarátame aj koreniny, aj bylinky, aj oriešky, aj neviem čo, tak to nie je vôbec nejaké nedosiahnuteľné. A štvrté by som dala asi tiež taký fokus na protizápalovú stravu, ktorá je plná polyfenolov a antioxidantov. A to sú listová zelenina, bobuľové ovocie, omega-3 mastné kyseliny a látky ako je kurkumín alebo zázvor. Toto všetko sú protizápalové látky, ktoré keď sa na dennej báze v maličkom množstve konzumujú, môžu mať ako veľký efekt pre črevo.